Tradične pred koncom školského roka sa uskutočnilo prijatie najlepších absolventov skalických základných a stredných škôl, ich rodičov, pedagógov a riaditeľov škôl v Dome kultúry. Primátor Ľudovít Barát vo svojom príhovore pripomenul, že pozvaním najlepších žiakov a študentov chce vyzdvihnúť a povzbudiť ich záujem o štúdium a dosahovanie najlepších výsledkov. Predstavme si najlepších žiakov a študentov. Zo základnej školy Vajanského to sú Natália Váleková, Radoslav Lakosil a Kristína Okasová, zo základnej školy Malého Matej Čulen a David Zetocha, zo základnej školy Strážnická Natália Belajová a Peter Bránecký, zo súkromnej základnej školy Agáta Langová a Juliana Vajlová, zo základnej umeleckej školy Kamila Kozinová, Jana Blahová, Sára Danihelová, Richard Šátek a Nina Rybárová, zo strednej zdravotníckej školy Alena Blaščáková a Zuzana Vlková, z gymnázia Františka Víťazoslava Sasinka Lenka Gašparová, Romana Fondrková, Peter Čambal a Marian Gová, zo strednej odbornej školy Strojníckej Samuel Košut, Filip Krídl, Lukáš Gros a Erik Vlk a zo súkromnej strednej školy Via Humana Kamila Kozinová, Kamila Sládková, Adam Rúsek a Samuel Milota. Súčasťou prijatia bol zápis do pamätnej knihy mesta Skalica. V kultúrnom programe sa predstavili žiačky základnej umeleckej školy Skalica Tatiana Halašová, Petra Horská a Hanka Horská.